Ahojte, moje meno je Daniela a v dnešnom dieli by sme sa pozreli na proteín od značky Protein Nutrition. V minulom dieli sme rozobrali whey proteín, tentokrát by sme sa sústredili na beef proteín, a teda na hovädzí proteín od tejto značky. Tento proteín sa skladá z hydrolyzovaného hovädzieho proteínu a obsahuje v jednej 30 gramovej dávke, ktorá predstavuje 111 kalórií, má až 28 gramov bielkovín, má pomerne naozaj málo gramov tuku, čo je len 0,09 gramu a len pol gramu sacharidu, čiže 0,5 gramov sacharidov. Tento proteín majú dostupný vo viacerých príchutiach, ja mám konkrétne čokoládu, ale minulý mesiac som mala vanilku a bola takisto skvelá ako aj táto čokoláda, no čokoláda mi chutila o niečo viacej. Všetky tieto hovädzie proteíny majú naozaj úžasnú rozpustnosť, nemusíte ich mixovať, stačí keď si ich vyšejkujete len v shakeri. No a naozaj sú veľmi ľahučko stráviteľné, perfektné priamo po tréningu alebo na večer. Ja som osobne používala hovädzí proteín, najmä posledné 2 mesiace, keďže som bola v súťažnej príprave a práve tie tuky aj sacharidy som mala už predsa len nižšie a snažila som sa nechať si ich do stravy. A práve preto som sa rozhodla, že vymením aj whey proteín za tento beef proteín. Mne určite tento proteín veľmi chutí, aj chutil za tie 2 mesiace, čo som ho skúšala, a môžem ho odporúčať všetkými 10. Na stránke ho majú dostupný v kilovom balení alebo 2-kilové balenie, je to už na vás, ktorý si vyberiete. Ja som oboje balenia mala 1-kilové balenia a to mi asi aj stačilo na ten 1 mesiac. Takže choďte sa na to pozrieť a prajem vám pekný zvyšok dňa. Ahojte!